Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca, od Pána nášho a Vykupiteľa Ježiša Krista i od Ducha Svätého. Amen. Skloňme sa pred našim nebeským Otcom a v duchu a v pravde sa modlíme. Hospodine, Pane náš, Otče náš nebeský, ďakujeme Ti za tento svätý, oddelený nedeľný deň, ktorý z Tvojej ruky mohli sme prijať. Ďakujeme Ti, Pane, za to, že všetkým dobrým naplňaš naše životy, aby sme poznali, že z Tvojej ruky je požehnanie, milosť pre každý deň života. To dnešné požehnanie nám chceš dať poznať, Pane, i cez spoločenstvo Tvojho ľudu, cez odkaz Tvojho slova, ktorý hľadáme na tomto mieste. A tak prosíme, Pane, skloň sa k nám. Tak, ako sa k nám skláňaš v láske, ktorú sme poznali v Ježišovi Kristovi. Skloň sa k nám v odpustení, ktoré si nám pripravil v jeho kríži. Skloň sa k nám, Pane, v milosrdenstve, ktorým sa ujímaš nás, ľudí krivých ciest a životov. A tak prosíme, Pane, slovo Tvoje sväté, daj mu zaznieť do našich srdc, do našich životov. Ty ho zmocni, Ty ho veď, Ty ho naplňaj, pretože ono nehodným ľudským spôsobom je zvestované, ale Ty mu môžeš dať moc skrze Tvojho Ducha Svätého, aby v našich životoch konalo na Tvoju slávu. A tak prosíme, Pane, buď v našom strede, požehnaj a posväť naše zhromaždenie i detskú besiedku. Prosíme, vypočuj našu modlitbu a skrze Ježiša Krista nám udeľ svojej milosti. Amen. Drahé sestry, milí bratia, vypočujte si zvesť Božieho slova, ktorú nachádzame zapísanú v Evanjeliu podľa Jána v 4. kapitole od 43. po 53. verš. V 4. kapitole Jánovho Evanjelia čítame. Po 2 dňoch odišiel odtiaľ do Galilei, lebo sám Ježiš sa osvedčil. Nemá prorok cti vo svojej otčine. Keď teda prišiel do Galilei, prijali ho Galilejci, lebo videli všetko, čo činil v Jeruzaleme na slávnostiach, aj oni totiž prišli na slávnosti. Tak prišiel zase do Kány Galilejskej, kde z vody urobil víno. Tam bol kráľovský úradník, ktorému syn bol chorý v Kafarnaume. Keď počul, že Ježiš prišiel z Judska do Galilei, šiel k nemu a prosil ho, aby mu prišiel uzdraviť syna, lebo už umieral. I riekol mu Ježiš, keby ste nevideli znamenia a zázraky, neverili by ste. Odpovedal mu kráľovský úradník, poď, Páne, kým mi dieťa neumrie. Riekol mu Ježiš, choď, syn ti žije. A uveril ten človek slovu, ktorému Ježiš povedal, a šiel. Keď bol ešte na ceste, vyšli mu naproti sluhovia a povedali, žije ti dieťa. Spýtal sa ich teda na hodinu, v ktorú sa mu uľavilo, povedali, včera popoludní o 7 mu prestala horúčka. Tu poznal otec, že to bola práve v hodinu, ktorú mu Ježiš povedal, syn ti žije. I uveril on a celá jeho domácnosť. Blahoslavený je každý, kto Božie slovo počúva a vo svojom srdci i živote ho zachováva. Amen. Pane, ku komu pôjdeme, veď slova večného života Ty máš a my sme poznali a uverili, že Ty si Kristus, ten Svätý Boží. Amen. Drahé sestry, milí bratia, spolu s vami s Božou pomocou sa chcem zamýšľať nad Božím slovom zo 4. kapitoly Jánovho Evanjelia, odkiaľ ešte raz prečítam stať od 47. po 50. verš. V 4. kapitole Jánovho Evanjelia čítame.
Keď počul, že Ježiš prišiel z Judska do Galilei, šiel k nemu a prosil ho, aby mu prišiel uzdraviť syna, lebo už umieral. I riekol mu Ježiš: keby ste nevideli znamenia a zázraky, neverili by ste. Odpovedal mu kráľovský úradník: poď, Páne, kým mi dieťa neumrie. Riekol mu Ježiš: choď, syn ti žije. A uveril ten človek slovu, ktoré mu Ježiš povedal, a šiel. Toľko je slov písma svätého. Pred kázňou zaspievame pieseň 234. 234. Drahé sestry, milí bratia, na pozadí nášho dnešného evanjelia nachádzame pravda odkaz, ktorý svedčí o Ježišovej moci. O moci Ježiša Krista, ktorá uzdravuje, ktorá vracia život, ale zároveň, kde si hlbšie alebo ďalej na pozadí tohto evanjelia nachádzame odkaz, ktorý hovorí o istom probléme, s ktorým sa Ježiš Kristus potýka a s ktorým, dá sa povedať, istým spôsobom zápasí. Zásadná otázka, ktorá zaznieva k učeníkom Cezareji Filipovej, je nám známa. Je to otázka, ktorú im Ježiš položí, keď sa pýta, za koho ma pokladáte vy. A práve táto otázka hovorí o ťažkostiach a úskaliach, ktoré sú spojené s tým, že i my si vytvárame akýsi obraz o Ježišovi, o Kristovi. A pýtame sa, do akej miery je korektný, správny, vhodný. Skrátka, aký postoj máme zaujať voči Ježišovi? Či môj postoj voči Ježišovi pohnutky, ktoré istým spôsobom prejavujem, ktoré sú namierené či nasmerované k nemu, či sú správne motivované, inšpirované. Na základe čoho? Čo je ten môj dôvod? Príčina toho, že Ježiša hľadám, k Ježišovi prichádzam. Ježiš Kristus sa chcel vymedziť istým spôsobom. Chcel ľudí presvedčiť, že on neprišiel preto, aby uzdravil ich telesné choroby. O tom sme trochu hovorili aj minulú nedeľu. Že on nie je v prvom rade, či primárne a prioritne uzdravovateľ, liečiteľ, zázračný chlebodárca, ktorý skrátka sa prišiel postarať o fyzické a materiálne ťažkosti a potreby človeka. A teraz v tomto príbehu Ježiš hovorí kráľovskému úradníkovi, ktorý prichádza prosiť za uzdravenie jeho syna: keby ste nevideli zázraky,
znamenia. Neverili by ste. A tak hovorí o tom, že ďalší a ďalší ľudia k nemu prichádzajú a hľadajú ho, lebo videli, že Ježiš má moc. Že dokáže urobiť niečo, čo iní nedokážu. Že dokáže pomôcť, že dokáže urobiť veľké veci. Že skrátka toto nie je obyčajný človek. A tak i keď je úplne prirodzené a správne, že prichádzame za Ježišom o mnoho možno vrúcnejšie a odovzdanejšie vtedy, keď prežívame problémy, keď prežívame ťažkosti, keď niečo riešime, keď niečo v našom živote nás presahuje a my narazíme na akékoľvek limity svojich možností, tak nie je dobré, ak hľadáme Ježiša iba v kritických, vmecných, či v nejako nahnutých a bolestných situáciách svojho života. Avšak dokonca nie je celkom korektné, ak hľadáme Ježiša na základe toho, že vieme, že je mocný. Že sme videli, čo urobil. Oni videli, čo urobil na slávnostiach, oni videli nejaké jeho prejavy moci a preto ho hľadali. A o tom by možno niekto zapochyboval, pretože by povedal, veď práve preto hľadám Ježiša, že som zažil vo svojom živote, že Ježiš je skutočný, že je reálny, že je mocný. Áno, možno, že táto pohnutka nás viac motivuje a nejakým spôsobom inšpiruje k tomu, aby sme Ježiša hľadali, že som ho zažil vo svojom živote, že som zažil jeho moc, že som počul, kde si hlboko v srdci jeho slovo, že sa ma Ježiš Kristus dotkol. Ale ani toto nemá byť ten zásadný moment pri mojom rozhodovaní, či budem, alebo chcem hľadať Ježiša. A tak sa pýtame, čo je tým zásadným momentom. Tou zásadnou skutočnosťou má byť Ježišova samotná podstata. Kým Ježiš je. Peter v tej Cezárej Filipovej vyzná tie známe slova: Ty si Kristus, syn Boha živého. Tie, ktoré sa opakujú v tom vzdychu: Páne, ku komu pôjdeme, veď slova večného života Ty máš, aby sme poznali a uverili, že Ty si Kristus, syn Boží. Áno, a toto poznanie učeníkom už ďalej motivuje, inšpiruje a vedie k Ježišovi, za Ježišom a v Kristových šľapajách. Poznal som, že Ježiš je Boží syn. Poznal som, že skrze Ježiša Krista Boh prišiel do tohto sveta, že skrze Ježiša Krista Boh sa dotkol aj môjho života a vstúpil do môjho života. Skrátka, poznal som Boha v ňom a skrze Neho. A preto nepotrebujem a nehľadám žiadny iný dôvod, prečo by som mal Ježiša hľadať. To je absolútny dôvod par excellence, prečo máme hľadať Ježiša. Nie preto, že azda on zachráni mňa z mojej choroby, z mojich problémov, z mojich ťažkostí, z mojich nedostatkov, z mojej núdze. Ale preto, že je to Boh, Božia láska, stelesnená, zjavená, k nám sa skláňajúca. A jediný skutok, ktorý nás má k tomu inšpirovať a viesť bližšie k Ježišovi, je Kristov kríž. To je ten jediný zázrak, jediný div, ktorý Ježiš Kristus urobil a ktorý musí byť dostatočný dôvod pre každého z nás, aby sme Ježiša hľadali, Ježišovi prichádzali, Ježiša prosili, Ježiša počúvali. Kristov kríž, jeho krv vyliata na Golgote, jeho obeť, jeho láska zjavená nám v tomto síce pre neho seba deštruktívnom akte, ale zachraňujúcom a spasiteľnom akte pre každého z nás. Táto jediná vec. Ak hľadaš dôvod
prečo Ježiša nasledovať. Ak hľadaš niečo, čo urobil a čo ťa má presvedčiť, aby si kráčal za ním, toto je jediné. Toto jediné ťa môže presvedčiť. Jeho kríž, jeho krv, vyliata na Golgote. Ale Ježiš nás prijíma, aj keď prichádzame so svojimi ťažkými situáciami k nemu. A my čítame o tom, že Ježišovi raz prišiel človek z Kafarnaumu, kráľovský úradník. Nejaký lepšie situovaný alebo lepšie postavený človek vo vtedajšej spoločnosti. On prichádza za Ježišom do Kány Galilejskej. Prečo? Pretože čítame, keď počul o Ježišovi, že je v Galilei, že je v Káne, tak išiel za ním. Lebo jeho dieťa bolo choré, evangelista píše, lebo zomieralo. Toto je dôležité. Aby ľudia počuli o tom, kde je Ježiš. Nie len kto je Ježiš, kým je, ale kde je. Je dôležité, že ten kráľovský úradník počul, že Ježiš je v Káne Galilejskej, že Ježiš je blízko. Je dôležité, aby ty si počul, kde je Ježiš. Ale je dôležité, aby aj ty si sa stal tým, ktorý prináša veľmi dôležitú informáciu do tohto sveta. Ktorý prináša túto informáciu konkrétnemu človeku a možno človeku, ktorý prežíva mnohé ťažkosti, mnohé problémy a akútne potrebuje Ježiša. Je treba hovoriť o tom, kde je Ježiš. Kde ho ty nachádzaš, kde ho ty počuješ, kde teba sa dotýka, kde ty s Ježišom môžeš budovať svoj vzťah, kde Ježiš mení tvoj život. Možno je to toto miesto a bol by som vďačný Pánu Bohu, ak by to bola pravda. Možno je to každé iné miesto, kde počuješ Božie slovo. Ale našou úlohou je hovoriť o tom. Tam je Ježiš. Tam ho môžeš nájsť. Tam ho môžeš stretnúť. Tam ho môžeš počuť. A preto on ide do Kány Galilejskej za Ježišom. A príde k nemu a prosí ho. Prosí ho, aby prišiel uzdraviť jeho syna. Prosí Ježiša, aby prišiel s ním do Kafarnaumu, aby ho prišiel uzdraviť. A prosí ho tak vrúcne a takým mocným spôsobom, ale aj bolestným spôsobom. On hovorí, poď, Pane, kým mi dieťa neumrie. Poď, Pane, kým mi dieťa neumrie. Áno, cítime v tej prosbe veľa strachu, lebo dáte mi za pravdu, že nie je väčšieho strachu, ako keď sa otec či matka bojí o život svojho dieťaťa. Áno, cítiť v tom isté zúfalstvo, že tento kráľovský úradník, ktorý má mnoho možností, nie je to obyčajný človek alebo chudobný človek, určite už vyhľadal pomoc, ale pomoci sa mu vo svete nedostalo, u človeka nedostalo. A tak s týmto strachom a s touto bezmocnosťou prichádza k Ježišovi, pretože v srdci okrem toho si k Ježišovi nesie ešte čosi a nesie si nádej. Nádej, že jeho cesta za Ježišom nie je márna a nie je zbytočná. Nádej, že v jeho situácii, v jeho živote, že v tej jeho bolesti, v tom jeho strachu Ježiš nie je bezmocný, že tam Ježiš môže konať. A preto, keď mu Ježiš hovorí, keby ste nevideli zázraky a divy, neverili by ste, on vôbec akoby nereagoval na tieto Ježišove slova, iba ho vrúcne prosí, poď, Pane, kým mi dieťa neumrie. A toto je prosba, ktorú si potrebujeme osvojiť. To je prosba, ktorú potrebujeme prijať akýmkoľvek srdcom, možno aj zraneným, možno aj bolestným, možno prežívajúcim otrasy, srdcom, ktoré zápasí v tomto svete o autentický, skutočný
a pravý zmysluplný život. Toto potrebujeme prijať, túto modlitbu do svojho srdca. My rodičia, starí rodičia, my, ktorí aj deti nemáme, či vnúčata nemáme, ale myslíme na budúcnosť. Poď, Pane, kým mi dieťa neumie. On tým vyjadruje, ty si nádej, ty si moja nádej, nádej mojho dieťaťa, nádej mojej rodiny. Ty si nádej pre moju budúcnosť, pre perspektívu môjho života. Toto vyjadríš v tejto modlitbe, keď budeme schopní s tou istou vrúcnou a odovzdanou intenzitou viery volať Ježišovi, poď, Pane, kým mi dieťa neumie. Prečo? Pretože, a o tom hovorím často, lebo je to veľmi vážna vec. Naše deti hynú. A ja si to uvedomujem a my rodičia, starí rodičia, niekedy sa cítime bezmocní proti moci tohto sveta, keď možno vidíme, že po kúskoch, možno po malých, ale každopádne po kúskoch tie mocnosti tohto sveta im berú dušu. A keď si uvedomujeme, v akom nebezpečenstve sa ocitajú, keď si uvedomujeme, a to znie ako klíše a znie to ako nejaké morálne školenie, ale je tomu tak. Vieme, že už na základných školách deti sa môžu dostať a dostávajú sa droga, závislosti. Vieme, že život našich detí je ovplyvnený dobou, ktorá je rýchla a že na ne nemáme toľko času, koľko by sme mali mať a možno koľko by sme chceli mať. Vieme, že viac sa rozprávajú so svojím mobilom a komunikujú so svojím počítačom ako s nami. A to všetko s tým, čo vkladáme do ich života my, keď častokrát i pri nás vidia iba to, že dôležité je mať, zabezpečiť sa, že dôležité sú iba tie materiálne hodnoty. To všetko pôsobí našu bezmocnosť, ktorej ja častokrát cítim, že musím ako ten kráľovský úradník a nie len za seba, ale i za vás a spolu s vami volať Ježišovi, poď, Páni, kým mi dieťa neumrie. Toto potrebujeme. Pozvať Ježiša, poď do tej mojej rodiny, poď k tomu môjmu dieťaťu, poď k tomu môjmu vzťahu s mojím dieťaťom, s mojou manželkou, poď do tohto nášho zboru, kde chceme, aby deti poznali život, aby nachádzali život správne a zmysluplné hodnoty, ktoré v Ježišovi Kristovi možno nájsť. Poď, Pane, kým tam deti neumrú. A Ježiš povie, choď, syn ti žije. Choď, syn ti žije. Iba toľko povie. A tento muž, čítame, uveril jeho slovu, a to je dôležité, uveril jeho slovu a išiel. On prišiel do Káne z Kafarnaumu, prišiel za Ježišom, Páne, poď, keď mi dieťa neumrie. Ježiš mu povie jednu jedinú vetu, choď, syn ti žije. Čo by si urobil? Čo by som urobil? Pritiahol by som Ježiša za rukav do toho Kafarnaumu, do toho môjho domu. Nie, Pane, to nemôžeš ma len tak odbiť, nemôžeš to so mnou len tak rýchlo, ako mi skončiť. Nie, ja keď prídem domov, on určite zomrie, ty poď so mnou, ty na ňo polož ruku, daj mu nejaký liek, urob nejaký rituál, urob niečo skrátka, čo mu pomôže. Toto by som urobil. Kto z nás by spokojom v srdci, s vierou v srdci odišiel od Ježiša? On nemal mobilný telefón, ako máme dnes, aby zavolal doma. No ako ten môj syn žije, polepšilo sa mu, nie? Nie. On bol odkazaný na vieru. A uveril.
Uveril Ježišovu slovo. On uveril, že tá jediná veta, ktorú mu Ježiš povedal, že to všetko skrze to Ježišovo slovo, že to všetko zachráni mojho syna. A toto je problém. Volajme, poď, Páne, kým nám deti neumrú. Ale ak neveríme jeho slovo, ak neveríš, že jeho slovo môže čosi zmeniť, ak neveríš, že Kristovo slovo môže zachrániť tvoje, moje deti, tak voláme zbytočne. Dnes sme tu, aby sme uverili. On uveril, odišiel a našiel živé dieťa. Toto sa môže stať. Môžeš uveriť, odísť a nájsť živé dieťa, živú rodinu, živú dceru, živého syna, živé vzťahy. To, čo hynulo, to, čo bolo smrti odovzdané, je zrazu plné života. A tak skúsme uveriť. Uveriť, že Ježišové slovo Evangelium môže zachrániť moje srdce, moju dušu, moju rodinu, moje deti, moje vnúčatá, každého z nás. Keď odtiaľ dnes odídeme, tak odíďme s touto vierou. To bude odpoveď na našu modlitbu. Poď, Páne, kým mi dieťa neumrie. Amen. Modlíme sa. Ďakujeme Ti, Bože náš, za Tvoje slovo, za to, že my k Tebe smieme dnes prichádzať a smieme k Tebe prichádzať, pretože si Boh. Že smieme, Pane Ježišu, k Tebe prichádzať, pretože si zomrel na kríži za naše hriechy. Ale prichádzame k Tebe ako ten kráľovský úradník so všetkými svojimi trápeniami, so všetkým, čo prežívame, so všetkým, na čo nestačíme. A dnes ťa chceme prosiť, Pane, tými slovami, ktoré si nám daroval vo svojom evanjeliu, aby sa stali modlitbou našich srdc, modlitbou za naše deti, modlitbou za naše vnúčata, modlitbou za budúcnosť, za perspektívu. Poď, Pane, kým mi dieťa neumrie. Daj, Pane, aby sme skrze túto modlitbu otvárali Ti svoje životy, svoje dvere. Aby sme Ti otvárali svoje vzťahy v našich rodinách i v našom spoločenstve. Poď, Pane, lebo bez Teba zájemne. Bez Teba zájemne naše deti, mladí ľudia. Poď a v ich životoch Ty spôsob, Pane, záchranu, uzdravenie. Daj, Pane, aby my rodičia, starí rodičia, sme im dokázali ukázať tú jedinú dobrú cestu. Cestu života, nie cestu smrti. Pane náš, my ťa prosíme, daruj nám vieru. Vieru, s ktorou odtiaľ môžeme odísť. Tak ako ten kráľovský úradník. Vieru v Tvoje slovo, vieru v Tvoje evanjelium, že ono má moc aj dnes zachrániť, uzdraviť každého z nás. A tak, Pane, daj, aby s touto vierou sme kráčali a tak, aby sme nachádzali skutočne živé deti, synov, dcery, rodiny. Pane náš, prosíme za všetkých, ktorí ťa hľadajú vo svojom slúžení, vo svojej chorobe, vo svojej samote, vo svojej bolesti, vo svojom smútku. Daj sa im poznať, poď aj k ním. Prosíme za vdovy, siroty, chudobných, núdznych. Ale do Tvojich rúk, Pane, chceme vkladať aj tí, ktorí
vedú a budú viesť naše obce, mesta, aby hľadali Teba. Aby aj oni volali k Tebe, poď, Pane, do rozhodnutí, ktoré robia, do spôsobu, akým spravujú i naše verejné veci. Prosíme, Pane, za náš cirkevný zbor a za rodiny v ňom, aby si sa priznal k nám a dal nám poznať svoju milosť i moc Tvojho zachraňujúceho slova. Kým k Tebe takto, Pane, spoločne voláme. Oče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo, i moc, i sláva, na veky. Amen. Vyprosme si požehnanie. Pokoj Boží, ktorý prevyšuje každý ľudský rozum, ten nech chráni naše srdcia i naše mysle v Kristu Ježišovi, našom Pánu.